Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus, Ave Maria a šalom, pokoj vám všetkým, milí priatelia, ktorí sledujete toto ďalšie video z cyklu V nepoškodenom srdci našej drahej Matky Panny Márie. Nachádzame sa na rozhľadni, ktorá je nad obcov Cerová, Rozbehy, a je to blízko hradu Korlátko, je tu veľmi pekné také prostredie, sú tu veterné turbíny, ktoré vlastne aj počuť, že vyrábajú elektrickú energiu. Milí moji, znovu by som chcel toto video venovať, také motivačné video, s našou nepoškodenou Matkou Pannou Máriou. Milí moji, je také veľmi zaujímavé, dovolte mi na úvod tohoto videa práve zareagovať na tú vec, že keď som pozeral na našom YouTubeovom kanáli, na mojom YouTubeovom kanáli to prvé video, ktoré bolo zverejnené, ktoré vyzývalo k tomu, že sa pripravíme na zasvetenie sa Najsvätejšej Trojici cez nepoškodené srdce Panny Márie, tak množstvo ľudí, alebo viacerí z vás reagovali komentármi a bolo tam dosť komentárov pod tým videom. A tak som mohol vidieť naozaj, že Panna Mária začína veľmi silným spôsobom pôsobiť, že Panna Mária začína naozaj nepoškodené srdce, začína sa dotýkať ľudí a že ona je naozaj tá duchovná veľmoc, tá duchovná mocnosť, duchovná pevnosť, ktorú podľa tej úlohy, ktorú jej dal Otec nebeský, prečo ju povolal na tejto zemi. Samozrejme, že počítame aj s tým, že prídu aj určité komentáre, ktoré budú možno také, že prichádzajú z určitých denominácií alebo od určitých bratov, sestier protestantov alebo z niektorých iných denominácií, ktorí hovoria, že Panna Mária, že to je nebiblické, že Pannu Máriu nemáme uctievať, že to je modloslužba a tak ďalej. Dovolte mi odpovedať na to úplne jednoduchým spôsobom. A prečo vlastne na to odpovedať? Nechceme zavádzať žiadne rozdelenia, ale práve naopak, milí moji, chcel by som aj týmto našim, môžeme povedať, oddeleným bratom vo viere, ktorí netvoria jednotu s katolíckou cirkvou, tak veľmi krásne povedať, že milí moji, možno, že aj v týchto denomináciách mnohých vás učili, že je to modloslužba a možno, že ste Pannu Máriu nespoznali ešte hĺbším spôsobom. Ale ja môžem povedať, že Panna Mária nie je tá, ktorá nás rozdeľuje. Ale práve naopak, ja by som Pannu Máriu nazval aj matkou jednoty. Lebo vy viete, že Pán Ježiš povedal, že aby boli jedno. Ako Ty, Oče, vo mne a ja v Tebe, aby aj oni boli jedno, keď sa Pán Ježiš modlil na záver, na sklonku svojho života pozemského tu na tejto zemi. A milí moji, naozaj chcem povedať aj to, že Panna Mária nie je tá, ktorá nás rozdeľuje, ale práve naopak. Panna Mária je tá, ktorá vyprosuje túto jednotu, aby sme stále hlbšie a hlbšie nachádzali pravdu. Aby sme spoločne hľadali pravdu. A ja vám chcem povedať, že aj títo naši oddelení bratia a sestry, ktorí sú, keď začnete prosiť našu nebeskú Matku Pannu Máriu, keď ju začnete žiadať, a keď začnete žiadať Ducha Svätého, aby vám ju hĺbšie ukázal, aby vám ju viac dal spoznať, tak naozaj vám môžem povedať, že zažijete úžasné veci. Že mnohí ľudia, ktorí potom hĺbšie spoznali Pannu Máriu, ktorých poznám aj z rôznych protestantských denominácií, tak hovoria, že my sme nevedeli, aká mocná je Panna Mária, my sme nevedeli o jej úlohe, my sme ju tak nepoznali vlastne, že my sme boli na povrchu, alebo sme žili v nejakom stereotype, ktorý bolo treba jednoducho prelomiť. Takže, ale hovorím slobodne, dobrovoľne, každý má slobodné uvažovanie, každý má slobodnú vôľu, ktorou sa môže rozhodovať. A toto sa mi úžasne páči na našej nebeskej matke, že ona príde k tebe a ona je
taká láskavá, ona je taká veľmi dobrotivá, že ona ťa nenúti. Ona ti povie, syn môj, dcera moja, je to takto, alebo je to takto a ty sa môžeš rozhodnúť. Ona nebude cez všetky mŕtvoly ťa tlačiť do niečoho, ale ona láskou ťa bude ťahať. Tak ako hovorí prorok Ozea, že som ich ťahal lanami lásky. Takže vám veľmi odporúčam, a toto je aj moja odpoveď aj na tie mnohé komentáre, ktoré tam boli, že skúste sa ponoriť hlbšie do poznania Panny Márie. A aby ste ju viacej mohli potom milovať a aby sa naplnilo naozaj to blahoslavenstvo, ktoré je povedané vo Svetom písme, v Magnifikát, v jej modlitbe, keď začala spievať pod vplyvom Ducha Svätého, blahoslaviť ma budú všetky pokolenia. Je o nej povedané. To je napísané vznúknutia Ducha Svätého. Blahoslaviť ma budú všetky pokolenia. Za tie veľké veci, za to, že chceme oslavovať našu nebeskú matku, že ona by išla robiť niečo proti Bohu, za to, že ona by išla súťažiť s Bohom. Nie, milí moji. Boh koná svoje dielo v Panne Márii, Boh koná svoje dielo vo svätých. Tak to učí naša Svätá katolícka cirkev, že je to práve dielo Božie, ktoré je v Panne Márii. Ona je ako nádoba, ktorá najplnším spôsobom z celého stvorenia prijala Ducha Svätého. Ona je nevesta Ducha Svätého. Čiže my oslavujeme nášho Pána. My sa klaniame nášmu Pánovi, ktorý vykonal veľké veci. Preto ona hovorí, blahoslaviť ma budú všetky pokolenia. Dobre. Milí moji, dostal som ešte jeden taký veľmi zaujímavý taký podnet cez tie komentáre, na ktorých chcem odpovedať. Niekto istá osoba napísal, že žiaden posun duchovný u tohoto kňaza, pretože stále robí už 200, neviem koľkáté zasvetenie, ktoré chce jednoducho robiť a že tie modlitby, ktoré robíte, nevedú k reálnemu životu, že to je odtrhnuté od reálneho života, že vytvárate určité, ako to tam pekne nazvala, že modlitbové mašiny. Ja sa vôbec nehnevám na taký komentár, práve že ja som vďačný, lebo mňa to vedie k hĺbšiemu rozmýšľaniu a k hĺbšiemu rozlišovaniu. A odpovedal by som na to nasledovne. My keď vlastne opakujeme zasvetenie Najsvätejšej Trojici cez nepoškvrnené srdce Panny Márie, my nerobíme iba formálnu vec. Ten, kto by to robil na povrchu ako formálne, tak by sa motal, tak ako pes, ktorý naháňa svoj ocas a motá sa povieme do kolečka. Ale ono je to trošku inak. Ten, kto to berie naozaj vážne a ten, kto vlastne aj robí tú aplikáciu do života, lebo my chceme z každého toho rozjímania, z každej tej vlastnosti, ktoré hovoríme o Panne Márii, si zobrať aj určitú aplikáciu do života. Čiže to znamená, že konkrétnu vec v našom živote, ktorá bude menená, ktorá bude prehlbovaná, ktorá bude premodlená, tak vlastne my môžeme každý jeden Boží deň, keď si obnovujeme zasvetenie Najsvätejšej Trojici cez nepoškvrnené srdce Panny Márie, sa stále prehlbovať viac a viac vo viere. A tak by som chcel aj tejto osobe aj ďalším vlastne to povedať a vysvetliť, že milí moji, my nie sme nejaký, ako to povedal profesor Tomislav Ivančič, že liturgickí mechanici alebo tí, ktorí mechanicky robia nejaké zasvetenia alebo robia nejaké prípravy alebo podobne. Ale zmyslom tejto iniciatívy, ktorú my teraz máme a ktorú sme začali 13.5., je práve to, že my vlastne sa chceme dostať k Bohu o mnoho ešte hlbšie, o mnoho viacej, o mnoho bližšie. A my cítime a vidíme, že my z vlastných síl to nedokážeme. Tak ako to hovoria mladí ľudia dnešných čas, my to nedáme. A my potrebujeme našu nebeskú Matku Pannu Máriu. A tak, keď dnes urobíš posun, dnešný deň, meter, a zajtra budeš pokračovať v tom procese a urobíš ďalší meter, už sa pohneš 2 metre. Keď popozajtra urobíš ďalší meter, tak sa pohneš 3 metre. A tak chcem povedať, že, milí moji, toto zasvetenie vlastne, ktoré teraz ideme
vykonať, nie je len formálnym procesom, ale práve v tom inštruktážnom prvom videu som hovoril, že my chceme Pannu Máriu o mnoho hĺbšie spoznať, lebo my sme ju možno ešte, a to hovorí svätý Bernard veľmi krásne aj svätý, že my sme ju ešte nepoznali. My sme ju ešte dostatočne nemilovali. Aj svätý Ľudovít Maria Grignon. A on hovorí, že my sme ešte dostatočne, vidíte už, Panna Mária sa prekladá z jednej strany na druhú. Už tu dáva znak, že ona je duchovne veľmi mocná, ani ju neudržím v jednej ruke. Vidíte, musím si poslúžiť druhou rukou. Takže my sme ju ešte dostatočne nemilovali. My sme ešte dostatočne ju nepoznali. My sme ešte dostatočne o nej nerozprávali. Preto, kto si myslí, že vlastne pozná Pannu Máriu, tak ja by som vás chcel s láskou nepoškvrneného srdca Panny Márie vyviesť z tohoto omylu, lebo, milí moji, tá hĺbka, ktorú Duch Svätý vykonal v našej nebeskej matke a tá moc, ktorá jej bola zverená, ktorú ona má ako matka a naozaj tie prostriedky, ktoré ona má z neba dané, sú tak mocné, sú tak hlboké, sú tak veľké, že jednoducho my budeme mať naozaj celú večnosť čo robiť, aby sme spoznávali stále viacej a viacej. Ak by sme sa dostali do neba, čo veľmi naozaj si prajeme, za čo bojujeme, prečo žijeme. A preto, milí moji, vás chcem tak povzbudiť, že nech sa nikomu nezdá, že toto sme už robili. Milí moji, ono to je staré a predsa nové. Ono to tu bolo a predsa ešte nie. A toto je ten úžasný paradox, viete, že my môžeme, to je presne ako keď prídete na svätú omšu a vy si poviete, že na svätej omši som už bol. Toto evanjelium som už počul a Duch Svätý ti odpovie, nie. Možno si ho počul minule, ale ja ti chcem povedať nové veci. Ja ti chcem darovať novú hĺbku. Ja ti chcem darovať ďalšie veci. A milí moji, preto chceme ísť stále ďalej a ďalej a kráčať ďalej a ďalej. A preto ja by som chcel naozaj všetkých pozvať k hĺbšiemu prežívaniu našej viery, aby sme nezostali na povrchu. A chcem aj tejto osobe tak odkázať z láskou nepoškvrneného srdca Panny Márie aj ostatným vám, ktorí budete sledovať toto video, milí moji, choďte hĺbšie. Dajte si čas. Nesúďte podľa prvého zdania. Nesúďte podľa prvého zdania očí. Ale ponorte sa do Ducha Svätého, aby vám mohol zjavovať ďalšie a ďalšie veci. A čo je veľmi dôležité je, že, milí moji, počas covidu sa udiali veľké zmeny v spoločnosti, v cirkvi, v našich životoch. Mnohí už tu nie sú medzi nami, sú vo večnosti. A naozaj sme museli veľmi zápasiť a priznajme si, že spoločnosť sa veľmi začala meniť a takisto aj naše srdcia. Aj na fyzickej úrovni cítime, že máme o mnoho väčšie nápory, čo sa týka chorôb a ďalších vecí. A preto my potrebujeme práve teraz v tomto jubilejnom svetom roku, lebo keď si to zoberieme, tak od toho 2020 do 2025 je tých 5 rokov. V tomto jubilejnom svetom roku my potrebujeme, a práve Panna Mária nám ide na pomoc, ísť hĺbšie premodliť veci, ktoré nás možno cez COVID zastavili, ktoré nás cez COVID unavili, ktoré nás cez COVID veľmi vyčerpali, ktoré nás možno dali do určitých hriechov alebo do určitých nerestí alebo do určitých ťažkostí. Ja napríklad osobne chcem povedať, že videl som, že naozaj menej sa adoruje. Napríklad po covide vidíme takú tendenciu, že menej sa adoruje pred najsvätejšou oltárnou sviatosťou, ako sa adorovalo predtým, a že rastie taký odpor, rastie taká aj arogancia, že rastie naozaj aj taký odpad od viery. A tak, ako to bolo v Guadalupe, tak ako to bolo
vlastne v Mexiku misionári sa namáhali, ale nemali také výsledky. Až do času, keď prišla naša nebeská matka Panna Mária, zjavila sa a prišli veľké konverzie. A preto, milí moji, chcem povedať, že všimnite si aj súčasného pápeža Leva XIV., ktorý vlastne naozaj už prvé dni svojho pontifikátu prichádza do baziliky Santa Maria Maggiore, ide navštíviť ďalšiu mariánsku baziliku a jednoducho začína hovoriť o mnoho viacej o Panne Márii a vyvolil si meno pápeža Leva XIV. Podľa Leva XIII., ktorý bol predchodcom vlastne v tom poradí tohoto mena, ktorý mimochodom napísal, milý môj, Lev XIII. Napísal 12 samostatných encyklík o Svetom rúženci. A bol v dobe, Lev XIII., kedy bola priemyselná revolúcia a bolo potrebné sa vyrovnávať s novými fenoménmi. A my sme v tej istej situácii. Cirkev sa nachádza v tej istej situácii. My ako veriaci ľudia sa nachádzame v tej istej situácii. Sme v dobe, kedy sa potrebujeme vyrovnávať s novými a novými vecami, ktoré prichádzajú. A milí moji, priznajme si, lebo to vidíme každý jeden, že sme určitým spôsobom unavení, sme určitým spôsobom pokovite poznačení, sme určitým spôsobom taký aj vyčerpaní a hľadáme nové cesty. V tejto pápež František to nazýval epochálnej premene. Veľmi krásne to nazval. A práve teraz prichádza naša nebeská matka, aby, ako som hovoril v tom prvom videu, nám dávala novú jar Ducha Svätého, novú intenzitu, aby nám dávala nové oslobodenia, aby nás začala znovu rozväzovať z mnohých pút, ktoré možno ani nevnímame, že máme, aby nám začala dávať nové svetlo Ducha Svätého vyprosovať. A preto vás chcem čo najsrdečnejšie poprosiť. Milí moji, dajme si čas. Dajme si čas a neurobme náhle rozhodnutia alebo náhle komentáre, ale práve naopak. Povedzme si jedno. Matka nás volá. Matka nás pozýva. To nie je tento kňaz, ktorý hovorí. Ten kňaz je len nástroj. Ale my vidíme aj cez svätého otca, pápeža Leva XIV. Vidíme teraz cez tento krásny mariánsky mesiac máj. Naša matka nás volá. Naša matka nás pozýva lásku svojho nepoškvrného srdca. Aby nás mohla uzdraviť. Aby nás mohla oslobodiť. Aby nám mohla dať novú intenzitu a svetlo Ducha Svätého. Aby nás začala viesť novými cestami. Aby sa naše životy úplne prehlbili do hĺbky Ducha Svätého, do prežívania hĺbky Ducha Svätého. A preto vás naozaj s láskou nepoškvrného srdca Panny Márie prosím, nepohrdnite týmto pozvaním. Ešte raz hovorím, nepohrdnite týmto pozvaním, nepohrdnite týmto pozvaním, ale povedzte našej nebeskej matke, Panna Mária, ja sa za to pomodlím. Ja začnem rozlišovať. Ty ma voláš. Chcem ísť s tebou ako s matkou. Chcem dať svoju ruku do tvojej ruky a veď ma. Ak to z vás budete chcieť, prosím, kliknite na našu farskú stránku www.farahradište.sk, kde máme článok, kde môžete vidieť, že sú tam doplňané vždycky vlastne aj homilie, aj takéto príhovory, videá, ktoré sú o Panne Márii s konkrétnou aplikáciou pre náš život a s konkrétnou modlitbou, aby sme sa pripravili, aby sme urobili to, čo som v tomto videu teraz povedal. A tak na záver, teda moja matka Panna Mária, ja ťa veľmi prosím za seba a za všetkých, ktorí budú pozerať toto video. Aj za tých, ktorí sú oddelení bratia a sestry, ktorí hľadajú cestu k tebe, ktorí ťa ešte nepoznali
a ktorí nezakúsili ešte tvoju lásku, aby si sa ich dotkla. Lásku svojho nepoškvrneného srdca. A ja ťa veľmi prosím, aby si mnohým ľuďom, ktorí možno už si aj konali zasvetenie Najsvätejšej Trojici skrze nepoškvrnené srdce Panny Márie, dala nový impuls do srdca, nový závan Ducha Svätého a naozaj, aby si ich začala brať na tieto nové cesty. A veľmi ťa prosíme ešte za tých, ktorí sú vyčerpaní, unavení, alebo klesnutí v bahne, alebo ktorí hľadajú cestu, ktorí nemajú svetlo a ktorí tápu alebo blúdia, aby si, ako ty si vzývaná ako hviezda morská, ako tá, ktorá na mori ukazuješ smer, aby si ukázala, aby si zasvietila ako Stella Maris, ako hviezda morská, aby si zasvietila, aby si nás viedla. A na záver, keďže dnes bola svätá omša, pri ktorej bol inaugurovaný nový pápež Lev XIV, je to Pánov deň, je nedeľa, 18. máj roku Pána 2025. My ťa, drahá matka, veľmi prosíme za nášho pápeža Leva XIV. Pretože on je v tej najťažšej pozícii. On je na hlave celej katolíckej cirkvi, má na starosti miliardy ľudí, ktoré sú na tejto zemi, má najvyššiu duchovnú zodpovednosť. A preto ťa za neho veľmi prosíme, aby si ho osobitým spôsobom viedla. Aby sa osobitým spôsobom posilňovala a aby cez neho ako nástupcu svätého apoštola Petra víťazilo tvoje nepoškvrnené srdce. Aby sa naplňalo proroctvo dané v knihe Genesis. Ty mu rozšliapeš hlavu. Rozšliapeš hlavu hadovi, diablovi v našich životoch, v našich manželstvách, rodinách, farnostiach, vo svetovej situácii. O to ťa, drahá matka, veľmi, veľmi prosíme a chceme ti aj poďakovať, že si nás pozvala na túto cestu a naozaj hĺbšieho poznania, hĺbšej lásky a hĺbšej obnovy, ktorá, ja osobne verím, milí moji, že prinesie niečo veľmi pekné a krásne. Na záver, všetkých povzbudzujem, aby ste, milí moji, keď zakúsite aj úvodné protivenstva, keď zakúsite úvodné všelijaké veci, ktoré vás budú odradzovať a nerob to a nie, pozri sa, začínajú ti problémy, začínaš sa, viac sa modlíš, máš ešte problémy a prosím vás, nenaleďte na tieto hlasy. Vytrvajte. Lebo Pán Ježiš povedal, že do Božieho kráľovstva máme vojsť cez mnohé súženia. A to, že máme problémy, to, že máme protivenstva, to, že to nie je jednoduché, to, že diabol sa búri, je len znak toho, že to je veľmi správna cesta. Panna Mária je tá najlepšia značka kvality. Milí moji, tak ako sú výrobky, tak Panna Mária je tá najlepšia značka kvality našej viere, lebo ona ti nedovolí. Svätý Ľudovít Maria Grignon hovorí, ona ti nedovolí blúdiť. Keby si náhodou odbočil, ona ťa privedie späť. Milí moji, Panna Mária je tá najlepšia značka kvality. A teraz, matka moja, prosím ťa, poď na túto druhú stranu a nech vás k tomuto všetkému požehná. Skrze nepoškvrnené srdce Panny Márie, nech vám dáva veľkú silu, nech vám dáva veľkú pomoc a nech vás Panna Mária pozve na túto cestu a nech sa dotkne naozaj čo najviac srdc. Keby ste mali aj úvodný odpor, nech ten odpor je prekonaný a nech ho nahradí láska nepoškvrneného srdca Panny Márie. K tomu nech vás požehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus, Ave Maria a Šalom. Pokoj Boží nech je s vami všetkými.